Čaute ľudia, moje meno je Borky a vítajte pri takom uvítacom videu. Dostávame sa k téme. Tento by som musel povedať o vlogoch, že ako to budem natáčať a ako moje vlogy budem natáčať za týmto pozadím. Už som na to prišiel. Budem natáčať za týmto pozadím a furt o vlogoch, samozrejme vlogy sú o témach, takže budem rozoberať nejakú tému, tuto s kamerou sa budem vykecávať a ja si myslím, že to nám bude spolu dobre klapať. Už mám 2 odbery, čo som pozeral na YouTube kanál, takže som fakt, že vďačný, že 2 odbery, to skoro nič nie je. Ale keď dosiahneme aspoň 20, 30, 50, tak budem veľmi spokojný a veľmi dúfam, že si to budem vážiť a dúfam, že to budete vážiť aj vy. Takže ja vás nebudem zdržovať, užívajte si večera tohto, ja to teraz budem vyeditovať a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.